Túto reláciu vám v prvú nedeľu mesiaca prináša Spoločenstvo Najsvätejšieho srdca Ježišovho v Litave. Vitajte v októbri, priatelia. Od dávna sa v tento mesiac zvykneme modliť posvätný ruženec. Túto situáciu využil aj pápež Leo XIV a tohto roku nás vyzval, aby sme sa v októbri každý deň modlili ruženec za mier. Keď som to v nedeľu ohlasoval pri svätej omši, tak ma po nej zastavil istý farník a hovorí mi: ja by som sa aj modlil, mi sa to páči, ale neviem, či budem stíhať. Mám toho tak veľa, viete. A ako to je s našim hosťom Marianom Bublincom? Vítaj. Ďakujem. Ja mám toho tiež tak veľa. Takže nestíhaš. Všetci máme toho tak veľa. A možno, že niekedy aj preto, že si sami tak naložíme veci na plecia a naberieme si aj tie, ktoré by sme nemuseli, alebo mohli by to spraviť aj druhý. Niekedy je dobre mať také zdravé hranice, alebo učiť sa povedať aj nie, keď už viem, že už to vlastne všetko nezvládam alebo nestíham. Niekedy nám teda naložia na plece aj tí druhí, že ani by sme tak nemáme s tým veľmi čo spraviť, alebo ako sa povie, aj život nám naloží na plece. A príde nám veľa situácií, ktoré nám to skomplikujú, nečakaných, a to už musíme tak vedieť prijať. Niekedy sa potom obrátime na Pána Boha, že vlastne, Pane Bože, aj Ty nás už iba tak trápiš stále a stále nám dačo prikladáš, buď nejaké ťažkosti, trápenia, choroby. Problémy, prácu a všetko iné. Že mi to tak prišlo, to prvé čítanie, ktoré budeme mať na 27. nedeľu z knihy proroka Habakúka, tak aj ten prorok tam tak, títo proroci, ktorých tak čítame, aj Amos alebo Habakúk, oni tak nejak na rovinu hovoria Pánu Bohu niektoré veci. No, Amos bol krásny v septembri, ale tam bol sociálne veľmi tvrdý. Áno. Hej. Áno, ten sa vyjadroval k tej sociálnej veľmi pekne, k tej tvrdo, ale jednoznačne k tej sociálnej situácii, ktorú niekedy tak obchádzame, by som povedal, v cirkvi. A on to tak vedel tak, ako motorová píla. Išiel. Nedeľu poslednú a zanikne hluk, hulákanie pováľačov. Áno, presne. Takže to bolo, no a teraz Habakúk tiež sa tak obrátil na Pána Boha, keď už toho mal asi tak veľa, a teraz by som prečítal kúsok z toho čítania. Pane, dokedy budem volať a nevypočuješ? Kričať k Tebe násilia a nezachrániš? Prečo mi dávaš hľadieť na bezprávy a pozeráš sa na trápenie? Pustošenie a násilie je predo mnou. Vniká napätie, vybuchuje zvada. Čiže tiež taká reakcia alebo taký postoj toho Habakúka. Mne sa páči, že títo proroci nás učia aj to, že Pánu Bohu nemusíme hovoriť len také uhladené vety a že všetko je to tak ako... Ale to, čo cítime, jednoducho Pán Boh vie aj tak, čo cítime a že mu to tak môžeme vyjadriť. Nemusíme hrať, lebo na tých mocných častokrát hráme. Sa to páči, príde nejaký politik alebo príde biskup, vieš, všetci sa usmievajú. Áno, všetko je v poriadku. Všetko je dobre, áno. A že niekedy to hráme tie veci a nevieme sa tak možno vyjadriť z úctou, ale tak otvorene, úprimne. A ešte potom je aj to, že niekedy sa nám stane, že aj akoby Pán Ježiš mal tak veľa požiadaviek na nás, že keď čítame Evangelium a mnoho razy aj našou chybou, ale niekedy je to tam tak aj napísané, že veľa takých požiadaviek na človeka, že čo všetko musíš, kto chce ísť za mnou, nech vezme svoj kríž, nech ma následuje. Aj keď sme čítali tieto evanjeliá, ktoré možno, že boli pred tým našim, nad ktorým chceme premýšľať, tak tiež to bolo také celkom náročné, že napríklad tam boli texty
o nerozlučiteľnosti manželstva a čo sami apoštoli povedali, keď sa tak má vec medzi mužom a ženou, potom je lepšie neženiť sa. Čiže to pochopili, že to nie je celkom taký žart, tá nerozlučnosť. Bolo tam o pohoršeniach, Pán Ježiš povedal, žijeme v spoločenstve, ale pohoršenia prídu a musia prísť. Aj keď je beda tomu, z koho pochádzajú. Alebo potom o odpúšťaní, že tego, a či mám odpustiť až 7 ráz a Pán Ježiš povie 77 ráz. Teda vlastne dáva dosť také požiadavky náročné a k tomu toto tak smerujem teraz, alebo chceme tak o tom, že vlastne... Ty si tie požiadavky povyťahoval práve hlavne zo 16. kapitoly, ktorú sme čítali od svätého Lukáša. Ale tieto mnohé veci tam ako si boli vypustené, lebo sme čítali hlavne tie obrazy, tie podobenstva. A toto, čo bolo pomedzi to, tak nám trošku ušlo. Ďakujem, že si ich vytiahol. Áno, aby sme tak boli v tom kontexte, lebo vlastne aj to Božie slovo je dôležité, aby sme počúvali v tom kontexte, ako ho aj Duch Svätý a evanjelista ako inšpirovaný písal, ako ho tvoril. No a tam vlastne apoštoli mohli tak zareagovať, že to sa nedá všetko a to sú také náročné požiadavky. Asi to tak aj cítili, pretože oni potom zrazu povedali Pánovi Ježišovi takú prosbu: Pane, ale daj nám väčšiu vieru, lebo ak toto všetko máme my ako žiť a nejak to skúsiť naplňať, aj tak odpúšťať a pohoršenia a to všetko to, tak daj nám väčšiu vieru, lebo nejak to tak nezvládame s tým, čo máme zatiaľ. Takže vyslovili takú prosbu vlastne k Pánovi Ježišovi. A my by sme sa ani nie nad celým tým evanjeliom, lebo ono je trošku dlhšie, ale by sme sa chceli zastaviť práve na touto prosbou a na tou odpoveďou, ktorú Pán Ježiš dal svojim apoštolom. Čiže vlastne tá prosba bola ako reakcia na tie jeho požiadavky? Áno, takto tak vyznieva v tom kontexte, že to bola reakcia na tie požiadavky Pána Ježiša. A teraz to bude reakcia našej lektorky na to, čo ty tu hovoríš. Apoštoli povedali Pánovi: Daj nám väčšiu vieru. Pán vravel: Keby ste mali vieru ako horčičné zrnko, a povedali by ste tejto moruši: vytrhni sa aj s koreňom a presaď sa do mora, poslúchla by vás. Ďakujem Aničke za interpretáciu 5. a 6. verša 17. kapitoly, teda u svätého Lukáša. Si iba naozaj tú prvú tretinu v podstate vybral predpísaného textu na túto nedeľu. Chcel som tak možno naozaj upriamiť pozornosť na tú prosbu apoštolov: Pane, daj nám väčšiu vieru, a aj na tú odpoveď Pána Ježiša, tak sa zamyslieť možno, že nad tým, že najskôr, že čo to znamená veriť. Pretože mnoho razy, keď sa nás niekto spýta, že či veríme v Boha, veríš v Boha, tak to berieme ako keby to bolo o tom, že keď poviem verím, takže verím, že existuje, verím, že ten Boh je. Tak to bolo interpretované najmä bývalým bolševickým režimom, kde zase bolševici neverili, že Boh je. V podstate to je vždy viera, či to povieš pozitívne alebo negatívne, lebo to nie je experimentálna veda, kde sa môžeš presvedčiť. Čiže vlastne tá otázka, že či je to, ale to je iste prvý krok, pretože pre mňa je dôležité, aby som uveril, že Pán Boh je, teda že existuje, alebo teda že je. Ale ostať pri tom, že iba toto je viera, tak to by bolo ako trochu málo a ani by tá viera veľmi nepomáhala v živote, lebo bežne zase, keď napríklad priateľ povie priateľovi: verím ti, dôverujem ti, tak ho nechce povedať, že verím, že existuješ, alebo vidím ho, že je tu, ale že dôverujem ti, že jednoducho viem sa na teba spoľahnúť, viem svoj život uložiť do tvojho života, viem, že ma neoklameš, viem, že ma podržíš. Čiže alebo manželka manželovi takisto verím a naopak verím, dôverujem ti. Čiže to znamená, že tá viera je aj v Pána Boha je niečo viac ako iba to, veriť, že existuje, veriť, že je, ale akoby aj tak vložiť ten svoj život do jeho rúk. A možno, že o túto vieru tak apoštoli tak viac prosili, že Pane,
pri tých všetkých požiadavkách, ktoré na nás tak kladieš, aj na táto spoločenstvo cirkvi, tak my by sme tak potrebovali ti viac tak dôverovať, že toto je, nie že to je správne, že to zvládneme a že jednoducho nám v tom pomôžeš. Teda, ale aj to, že to je správne, lebo učiteľ. Hej. Ešte nebol, už aj tá viera v Božieho syna prichádza postupne, hej, a tú autoritu, ktorá bola úplne inde, ale vlastne v plnosti tá viera prichádza až po zmrtvých staní. Áno, čiže oni tiež museli bojovať o to, že máme pred sebou učiteľa, ktorému teda sa asi oplatí veriť a museli sa o tom presviečať. No a tak vlastne takí tí, ktorí dosiahli tú svetosť a ktorí to tak naplnili ten svoj život, to v dôverou v Pánu Bohu, to sú práve tí svetci. A my by sme tak jedného chceli tak spomenúť aj s ikonou, ktorú máme, aby sme sa tak vlastne zamerali na ňo a všimli si aj to, že ako on tak dôveroval, ako veril, ako dôveroval nebeskému Otcovi. Takže ideme hovoriť o Jánovi Almužníkovi. Text a ikonu pripravil Ivan Moďoroši. V životopisoch svätých veľakrát zaznieva dôraz na to, že sú poslednými z posledných. Nie je to falošná pokora, ale vedomie, že čím sme bližšie k Bohu, uvedomujeme si každú nedokonalosť a povedané slovami dnešného evanjelia sme neužitoční sluhovia. Takýmto svetcom je aj svätý Ján Almužník, ktorého ikonu predstavíme. Je úzko spätý so Slovenskom, keďže jeho ostatky sa nachádzajú v dome svätého Martina v Bratislave. Ikona svätého Jána Milosrdného pochádza z Ruska z 19. storočia. Vyznačoval sa veľkou láskou k chudobným, preto ho nazývame almužník. Žil v polovici 6. storočia a rozhodol sa rozdať svoj majetok, stal sa kňazom, neskôr patriarchom Alexandrie a úplne sa venoval Božej službe a dobročinnosti. Jánov hlboký duchovný život a jeho charitatívna činnosť vyvolali v ľude obdiv a úctu. Napriek tomu ostal do konca života neužitočným sluhom, lebo poznal cenu vykúpenia. Ikona zobrazuje na zlatom pozadí svätého Jána Milosrdného ako biskupa. Je odetý v tmavomodrom stichare a červenom sakose so širokými rukávmi. Na ramenách mu visí zelený omofor zdobený žltými krížmi. Na hlave má biskupskú mitru. Má dlhú hnedú bradu, miestami prešedivenú. Svoj pohľad sústredí ku Kristovi zobrazenom v ľavom hornom rohu ikony z pohľadu diváka. Kristus je zobrazený v celej postave uprostred tmavých kopovitých oblakov. Odetý je ako pantokrator, teda vševládca, v červenom chitóne a tmavomodrom himatione. Sedí v nebeskej sláve s pohľadom upriameným k svetcovi. Len v Kristovi je možné vidieť seba v úplnosti, teda skutočnej pokore. Ďakujem Ivanovi Moďorošimu za výber aj komentár k tejto ikone. Ďakujem Jánovi Almužníkovi, svetému, ktorý nás povzbudil vlastne svojim životom. A je to taká krásna výzva vlastne aj k pokore, ako sme počuli v závere, a v tom, aby sme sa v Kristovi videli. Mne sa páči, že oni tam zase neboli pyšní tí apoštoli, oni prišli k pokore, hej? Áno, aj to je vlastne pokora, že že si uvedomíš, že toto nezvládam a teraz idem skúsiť prosiť, aby som mal väčšiu vieru. A na to je tá odpoveď Pána Ježiša taká zaujímavá, pretože viera je určite nezaslúžený Boží dar. Že dostávame ju napríklad pri krste ako vliatú čnosť, ako jednu z tých božských čností. Viera, nádej, láska. A Pán Ježiš tam aj spomína to zrnko, že keby ste mali svoju vieru ako horčičné zrnko, tak by ste povedali napríklad tejto moruši. Moruša je, ako som čítal, strom, ktorý má obrovské korene, takže vytrhnúť morušu je ako veľký problém. Aj keď neviem, na čo by to človek robil, ale to je tiež taký príklad, že keby ste povedali tej moruši, vytrhni sa aj s koreňom a presáď sa do mora, ale je to vlastne o tom, teda tá viera, že aby bola, a Pán Ježiš upozorňuje na to, že dostali ste vieru ako dar, a to je to horčičné zrnko. Ale teraz, to je také, mňa to tak napadlo, možno, že sa dá o tom debatovať, ale ani Pán Boh nevie spraviť, aby tá vaša viera bola väčšia, pretože to musíte robiť vy. Je to jednoducho dar, ktorý som vám dal a vy sa musíte snažiť o to, aby tá vaša viera bola väčšia. Teda je to ako presne to, ako ako ten roľník, alebo bežne ľudia zoberú semienko, napríklad
zrnko pšenice alebo semienka, ktoré zasejeme, mrkva alebo čokoľvek. Jednoducho človek musí pripraviť zem, človek musí pohrať, musí pohnojiť, musí to zasiať. Aj keď tá potencia tam je, hej? Tá sila je v tom zrnku, áno, ale musí k tomu pridať. A tú potenciu to dáva Pán Boh a teraz ten vzrast dáva Boh, hej? Že my to nevieme ovplyvniť. Ale musíme k tomu niečo urobiť. Musíme k tomu niečo spraviť. To sa mi páči, si tak pekne otočil tú situáciu, ale v podstate je to aj podľa zmyslu evanjelia a nie len v tomto prípade, lebo u Lukáša tam sa často tie veci tak ako si otáčajú, kde Pán Ježiš začne a počuje niečo, a reaguje a otočí to, hej. Napríklad v tom krásnom podobenstve o milosrdnom Samaritánovi, hej, kde nakoniec sa pýta tú otázku, a kto bol blížny, hej? A to má byť naopak, že ktorý ho považoval za blížneho. A on to otočil naopak. Čiže toto je asi bežný spôsob u Lukáša a takto vlastne aj ty chápeš tento text. Áno, že je to vlastne niečo, kde my sme dostali čosi zadarmo, teda ten dar, a teraz Pán Ježiš to tak otáča, že ja som vám ten dar už dal. A teraz čo vy spravíte, presne ako vravíš, čo vy spravíte, aby tá vaša viera bola väčšia. Pretože viera asi nemôže byť taká nejaká stabilná v tom zmysle, že statická, tak by som to, že jednoducho je. Buď ona rastie, alebo ubúda. A to sa stáva, stále sa. Áno. Je to tým prežívaním, vlastne sa stáva aktuálnou. Áno. A to je práve tá situácia taká, že keď som si aj tak trošku spomínal, že sme možno, že rástli s niekým, s kým sme si rozumeli a chodili sme do kostola, možno, že v nejakom spoločenstve. A raz už dávnejšie sa mi stala taká situácia, že ma zavolal jeden taký priateľ alebo taký blízky človek, že príď nám pokrstiť. No tak sme to všetko vybavili, aby som mohol krstiť. A bolo to také pekné posedenie, aj tie krstiny, a sme tak debatovali a zrazu vlastne takéto, že bolo to veľmi pekné, bolo to super, dobre, že krst, dobre, že sviatosti. Ale vieš, už som nebol 5 rokov v kostole. Ja nevrajím, že len je to o tom kostole alebo o tom chodení, ale vlastne také skonštatovanie, že vlastne ja tú vieru už ani nežijem a predtým sme tak zdieľali veľa spoločného. A to mi tak prišlo, že možno, že si tak, ja nechcem súdiť, Bože chráň, ale že možno, že si mohol niečo viac tak spraviť preto, aby tá tvoja viera rástla, pretože ak ostaneme taký ľahostajní voči tomu, tak potom tá viera bude ubúdať a za chvíľu si povieme, že jednoducho nezvládam, jednoducho nie. Až tak, že nechýba mi to, až tak mi to prišlo, tak ma to zabolelo, že tak mi to ani tak nechýba, dá sa aj bez toho. To máš podľa klasického slovenského príslovia, ktoré hovorí o vzťahu medzi ľuďmi, že zíde z očí, zíde z mysle. Áno, a je to veľká pravda. Keď ty niečo nerobíš preto, keď neaktivizuješ alebo neaktualizuješ tú prítomnosť, aj tú Božiu prítomnosť v našom živote, tak to nejako odíde z toho tvojho života. Áno. Čiže o tú vieru sa treba nejakým spôsobom starať, aby sme sa o ňu starali. A teraz je možno, že tá otázka, že čo teda my môžeme spraviť, keď Pán Ježiš to v úvodzovkách hodil na nás, alebo je to na tebe, aby tvoja viera bola väčšia. Otázka je, že čo my môžeme spraviť, aby to tak naozaj bolo. A máme odpoveď v Božom slove? Máme odpoveď v Božom slove a práve v 2. čítaní zo svätého Pavla, ktorý vlastne hovorí o tom, že treba roznecovať dary, ktoré sme dostali. A tak by bolo dobre, keby sme si možno aj z tohto tak prečítali a chvíľočku sa nad tým zamysleli, že čo by sme mohli spraviť pre svoju vieru. Je to vlastne z 2. listu svätého apoštola Pavla Timotejovi. Milovaný, pripomínam ti, aby si roznecoval Boží dar, ktorý je v tebe, prostredníctvom vkladania mojich rúk. Veď Boh nám nedal ducha bojazlivosti, ale ducha síly, lásky a rozvahy. Preto sa nehanbi za svedectvo o našom Pánovi, ani za mňa, jeho väzňa, ale trp spolu so mnou za evanjelium posilňovaný mocou Boha. Maj za vzor zdravých slov to, čo si počul odo mňa, vo viere a v láske, ktoré sú v Kristovi Ježišovi. Zverený poklad chráň mocou Ducha Svätého, ktorý v nás prebýva. Ďakujem Aničke i
Timotejovi i Pavlovi. A teraz si na rade ty. Tak mňa tam veľmi oslovilo práve to, že čo svätý Pavol hovoril, že treba roznecovať ten dar, že roznecuj. Tak aj to slovo je také veľmi pekné, lebo mi to pripomína možno trošku oheň. Rozdúchať ho, áno. A aj prikladať, hej, že a minule som mal tak detskú svätú omšu, alebo svätú omšu tak pre deti a v piatok večer a sme tak rozkladali oheň v kostole. Zapálili takú baterku radšej, aby sa dačo nechytilo a oni tak, som mal v ruksaku také dreva a oni tak prikladali, že vlastne čo spravíme, aby ten oheň horel. A oni tak chodili a už hneď vedeli, že treba priložiť, že vlastne aj dieťa to vie. A my dospelí to niekedy nevieme, že ak chceme, aby ten oheň horel v duchovnom živote, tak vtedy to akoby nevieme, tak že ideme prikladať, lebo bežne to vieme, aj každý normálny, aj nemusí byť vôbec nejaký špeciálny nadaný, aby vedel, že ak chcem, aby horelo, tak musím priložiť. Čiže to je vlastne taká prvá vec, že prikladať na tú vieru, napríklad tým aj modlitba, čítanie, štúdium, uvažovanie, všetky tieto veci. A potom aj taký ten život podľa toho, že nemáť sa spraviť krok v tej svojej viere, a to je už vlastne taká druhá myšlienka, ktorú tam svätý Pavol dal, že Boh nám nedal ducha bojazlivosti, že nebáť sa žiť podľa tej svojej viery, aj keď by ma to niečo možno, že stálo. A to ma práve môže, keď ma to niečo stojí, tak ma to povzbudí. Tak ma to posilní. Bo obeta je spojená so vzťahom. Presne. Je to posilňuje vzťah. Že je veľa takých prípadov a rozprával som sa s jednými takými relatívne mladými manželmi, ktorí čakali dieťatko a ich vlastne tak nejak ich pri tých vyšetreniach doplašili, ako to býva dosť zvykom, že bude to dieťatko, bude mať Downov syndrom a tak. Ale oni povedali tak už porúčeno Pánu Bohu, hej, že nebudeme to riešiť inak, iba tým, že ho príjmeme a narodilo sa zdravé. A ako to často býva. Ale vlastne to obdobie toho očakávania, tej modlitby, toho zverovania, to všetko Pánu Bohu, tak to je tá väčšia viera. Zrazu im tá viera narástla. Hej, že boli pripravení aj na tú horšiu verziu, ale vlastne Pán Boh im ukázal, nebojte sa, ja som tu. A teda tým rastie naša viera. Čiže keby som sa vycúval a mám toho ducha bojazlivosti, tak by som vlastne nenarastol vo viere. A naopak by som to vyriešil takými ľudskými alebo takými nesprávnymi možno postupmi. A toto je také veľmi dôležité, že vtedy tá naša viera tak narastie. No a potom ešte je dôležité, aby sme sa aj nehambili za to evanjelium. Niekedy my sme veriaci, ale takto opatrne okolo toho chodíme, keď sa nás aj niekto spýta, tak ako keby sme sa teda hambili za to všetko, čo nám tá viera dáva. A možno, že aj preto, že si neuvedomujeme, aký poklad máme v evanjeliu, v kresťanstve, že to nie sú veci, ktoré nás zaťažujú, ale ktoré nám pomáhajú žiť. Je to najlepší návod na dobrý, šťastný život. Presne. Nie je lepší, neexistuje to. To je vlastne tá skúsenosť naša. A tak mi to potom, aby som to tak zhrnul, že mi to tak príde niekedy, že keď my ľudia dostaneme niekedy dar, napríklad niekto zdedí dom po svojich rodičoch, ktorý nestával, tak sa nám zdá, že keď som ho dostal bez práce, ten dom, že len tak, že do rodičia postavili, ja som ho zdedil, lebo som bol ich syn, tak sa nám zdá, že ten dom bude aj stáť bez toho, aby sme sa o neho starali. A to je už veľká chyba, pretože ak dostanem dar, ak som dostal dar viery, ak som dostal ten dom do daru, tak ja musím stále niečo robiť na tom dome, lebo aj tá tak veľmi múdro hovorí, že keď nejde gazda na dom, tak ide dom na gazdu. Čiže buď sa o to starám a potom mi ten dom bude stáť a bude mi slúžiť, môžem v ňom bývať, alebo ten dom vlastne nebudeme sa o neho starať a potom mi to všetko padne na hlavu nakoniec, čo Pán Ježiš hovorí aj o tom múdrom a hlúpom staviteľovi. Takže on tam hovorí dodržiavať tie slova, ako to aj vlastne Pavol povedal Timotejovi. To pomáha stabilite toho domu viery. Áno. A potom v ňom môžeme bývať a je nám veľkou pomocou aj v takých ťažkých časoch. Čiže záleží od nás, či naša viera bude väčšia, lebo Pán Ježiš nám už dal zrnko viery.
Ďakujem, toto bolo veľmi pekné varenie, keď ja som tak, dúfal, že uvaríš, predostrieš našim poslucháčom a divákom a im stačí zjesť. Ale vyzerá, že nestačí, priatelia. Naozaj treba tú vieru aj ďalej rozvíjať, čo vám s Marianom Bublicom zo srdca prajeme.